Vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv. Moje meno je Peter Rakvica a v tomto videu si porovnáme dve outdoorové kamery, a to DJI Osmo Action 5 Pro s DJI Osmo Action 3. Zameriame sa hlavne na kvalitu videa a eventuálne na kvalitu stabilizácie a pozrieme sa na také najdôležitejšie veci, ako sú prechody napríklad zo slnka do tieňa alebo naopak z tieňa do slnka. Pozrieme sa, ako funguje stabilizácia príbehu, pozrieme sa na to, že z aké vzdialenosti dokáže kamerka zaostrovať a na ďalších kopec X vecí. Predtým, ako sa pozrieme na konkrétne ukážky videí, a teda rozdielov, tak si povieme hlavné rozdiely v technických parametroch. Nebudem ich tu uvádzať všetky, nakoľko videorecenzií na jednotlivé kamery s technickými parametrami je veľmi veľa, takže povieme si len tie najvýraznejšie rozdiely. Čo sa týka rozmerov, tak tie sú pri obidvoch kamerách úplne rovnaké, takisto čo sa týka váhy. Predný displej na Osmo 5 Pro, alebo teda Osmo Action 5 Pro je OLED a pri tej trojke je iba LCD. Veľkosť toho predného displeja pri 5 je 1,46 inč s rozlíšením 342x342. Pri tej trojke je to 1,4 inča a je to 320x320. Zadný displej pri 5 máme OLED-kový a pri trojke máme LCD. Čo sa týka veľkosti, tak pri 5 je 2,5 inč a s rozlíšením 400x712 a pri tej trojke je 2,25 inč 360x640. Pomáham si samozrejme s telefónom, pretože tieto dáta si nepamätám z hlavy. Čo sa týka senzoru, tak 5 má oveľa väčší senzor a je tam 1/1,3 CMOS a pri trojke je 1/1,7 CMOS. Čo sa týka rozlíšenia, alebo teda šírky záberu, tak u obidvoch je 155 stupňov, s tým, že clona pri obidvoch kamerkách je 2,8. A ISO pri 5 sa dá nastaviť od 100 do 25600 pri fotkách a pri trojke pri fotkách je to od 100 do 12800, pri videu je pri 5 ISO od 100 do 51200 a pri trojke je to od 100 iba do 12800. Ďalej, čo sa týka videa 4K, tak obidve vedia natáčať v dvoch formátov, a to je 4:3 a 16:9. Pričom pri 5, keď natáčate do formátu 4:3, tak je rozlíšenie 3000, samozrejme bavíme sa o 4K, je 3840x2880 a až do veľkosti 120 fps v závislosti od situácie, ktorú natáčate, a pri trojke je to od 4096 po 3072, ale len po 60 fps. Pri 16, alebo teda pri formáte 16:9 je to pri 5 3840x2160 a to isté je aj pri trojke. Akurát teda pri tej 5 máte vlastne až do 120 fps a pri trojke len do teda 60 fps. Ostatné veci v podstate sú identické, s tým, že 5 má ešte dva módy, a to je Super Night, to znamená, že vie natáčať v zhoršených svetelných podmienkach, a druhá vec je, že vie trackovať objekt, ale toto všetko si ukážeme vlastne vo videách. To je, čo sa týka parametrov a tých najväčších rozdielov, zhruba všetko. Ak chcete vedieť viac informácií a špecifikácií o jednotlivých kamerkách, tak samozrejme treba si nájsť nejaké recenzie na YouTube. Toto video má byť hlavne ukážkou rozdielu v tých videách a samozrejme v rôznych situáciách. Takže poďme ako prvé si ukázať to, že pôjdeme z tieňa do slnka, aby ste videli, že ako reagujú obidve tie kamery, a naopak zo slnka do tieňa, a takisto potom si pozrieme, že
keď budete točiť proti slnku a keď budete mať slnko za chrbtom. Takže kamery si nastavíme úplne rovnako, hej, a to dáme si rozlíšenie 16:9, 2,7K, 50 fps. A čo sa týka stabilizácie, tak dáme horizont steady, čiže 45% stabilizáciu. A prvé video bude vlastne o tom, že pôjdeme z tieňa do svetla, alebo teda na slnko a zo slnka naspäť, s tým, že všetky ostatné parametre máme nastavené rovnako, a to vlastne, že ISO 100:800, čiže obidve ich máme narovnako nastavené. A vyváženie bielej máme na automatiku, čiže dáme si normál tuto a tuto si dáme tiež normál 8 bit, aby to bolo v podstate narovnako. A ostatné parametre by mali byť úplne rovnako nastavené. Takže teraz ideme z tieňa na slnko a zo slnka. Takže ideme z tieňa na slnko. Dobre, takže teraz ideme zo slnka do tieňa. OK, takže teraz mám slnko za sebou a budem sa točiť postupne k nemu, čiže otočím sa o 180 stupňov. A teraz sme presne oproti. No a teraz si ukážeme stabilizáciu a ja najskôr pôjdem do chôdze a z tej chôdze sa potom rozbehnem. OK, takže zmenili sme nastavenia ISO, dali sme zo 100 na 1600 až, a to kvôli tomu, lebo už sme v tieni a v podstate slniečko nám pomaličky zapadá. A teraz si vyskúšame test približovania, že ako najbližšie sa to dá približiť, aby to bolo ešte stále ostré. Hej? Takže momentálne som v vzdialenosti od toho daného objektu, od tých daných kvietkov asi tak možno 40 cm a budem pomaličky posúvať kamery k tým kvietkom žltým. Momentálne to môže byť možno tak 10 cm. Takže ISO nechávam na tých 100 až 1600 a znova ideme ten istý záber, ale teda na slnku. To znamená, že ideme sa približovať k objektu, aby sme videli, že kedy sa to rozostrie, pri akej zhruba vzdialenosti. Takže momentálne som od tej kvetiny vzdialený cca asi nejakých 40 cm a teraz pôjdem postupne k nej. Takže aktuálne sme asi na 10 cm. OK, takže teraz máme režim Hyperlapse a máme ho nastavený na 2,7K 25 fps a máme 5-násobné zrýchlenie. ISO je 100 až tých 1600 a uvidíme teda, že ako to bude vyzerať. Ukážka. Teraz som nastavil kameru v podstate s rovnakými parametrami, čiže 2,7K. ISO je stále tých 100 až 1600. Jedinú vec, ktorú som zmenil, že som nastavil 100 fps a tieto zábery, ktoré vám teraz pustím, tak budú vlastne v počítačovom programe, v ktorom strihám, 4-krát spomalené.
To znamená, že na 25 fps. Teraz si vyskúšame režim slow motion s tým, že máme na oboch kamerách nastavené 2,7K rozlíšenie s tým, že je tam 4x rýchlosť, teda 120, čiže máme nastavenie takéto. A teraz si môžete pozrieť aj zábery, ktoré vám pustím. To je na toto video všetko. V budúcom videu sa pozrieme na porovnanie týchto dvoch kamier pri záberoch, keď sa bude stmievať, alebo po prípade veľmi nízkom osvetlení, prípadne vôbec žiadnom, alebo nejakých umelých osvetleniach. Takže ak ešte neodoberáte tento kanál, tak môžete urobiť vpravo dole. Pokiaľ zakliknete zvonček, tak budete dostávať upozornenia o všetkých novopridaných videách na tomto YouTube kanáli. A ak sa vám video páčilo, tak mu môžete nechať palec hore. Pomôžete tak algoritmu na tomto videu, aby bolo teda viacej viditeľné. A ak máte akúkoľvek otázku na jednu z týchto dvoch kamier, tak mu môžete písať dole do komentára. Čo sa týka cien, tak tie vám vybehnú teraz tuto na obrazovke, že koľko stojí jedna a koľko stojí druhá v súčasnosti, keď som natáčal toto video. A tu môžete vlastne na základe tohto si spraviť porovnanie alebo zváženie, že ktorá tá kamerka má aké parametre a že teda ak už náhodou trojku máte, takže či sa vám oplatí upgradeovať na tú 5. Ale z môjho hľadiska jednoznačne určite áno, už len kvôli tomu, že tá 5 má možnosť pripojiť dva mikrofóny od DJI, s tým, že nepotrebujete k tomu ani transmitter. Pokiaľ by ste chceli tieto mikrofóny pripojiť vlastne k tej trojke, tak musíte mať pripnutý transmitter v tej USB-C-čkovej zásuvke, ktorá tam je. A to je už naozaj na toto video všetko. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.